Ak trpíte inkontinenciou moču, kašľom pri prechladnutí alebo náhlym nutkaním na močenie, čo má za následok premočenie spodnej bielizne a nepríjemný zápach, táto prateľná bálnená vložka by mohla byť riešením. Je vyrobená z veľmi príjemného materiálu s vynikajúcou savosťou, už nebudete musieť každý deň meniť spodnú bielizeň. Tkanina je mäkká, šetrná k pokožke, priedušná. Odolná voči žmolkovaniu a farboch, kúpila som si ich niekoľko, aby som ich mohla striedať, ak máte starších príbuzných, môžu ich používať aj oni, za rok môžete ušetriť veľa peňazí, na rozdiel od nekvalitných výrobkov, ktoré som kupovala v minulosti. My sme výrobcami umývateľných bavlnených vložiek, keď sú akcie, ľudia nekupujú, keď nie sú, myslia si, že cena je príliš vysoká, teraz si ich môžete kúpiť priamo od výrobcu, či ich potrebujete alebo nie, odporúčam mať jednu po ruke. Ženy s inkontinenciou moču, prosím, prestaňte používať jednorazové vložky, nielenže dráždia pokožku, ale po dlhšom používaní zanechávajú nepríjemný zápach. Tento produkt odporúčajú skúsené používateľky, ja som už začala používať túto vložku na zvládanie svojej inkontinencie, je vyrobená z čistej bavlny, má vynikajúcu savosť a odvádza pod jedným smerom, má 5 vrstiev hrubej tkaniny, ktoré účinne zabraňujú úniku, zabezpečujú rýchle šňutie a priedušnosť a, čo je najdôležitejšie, zabraňujú zápachu. Je tiež umývateľná a opakovane použiteľná.